nachádzame vo Fačkovom sedle. Za mnou je lyžiarske stredisko, Fačkové sedlo, nejaký salaš, vedľa je Vlasto. A tu je Klak. To je, cieľ našej cesty je tam, za mnou. Vlasto, ukáž, čo máme proti medveďom. Keď budete chodiť po slovenských horách, tak odporúčam aplikáciu Turistická mapa. Mapy Slovenska, ktoré potrebujete. A po žltej ideme hore. Takže odchádzame z Fačkového sedla a ideme tam. Takže zdravím vás z nejakého sedla. Jaké to je sedlo? Nejaké. Takže sme v nejakom sedle sme. Za nami sú ako kopce. A s kopcami. A smerujeme na Klak. Týmto smerom. Takže kopce, Klak, Vlasto, 45 minút a sme tam. Takže 10 minút asi čaká posledných. Ale tak už len toto medzi tými stromami, čo sa nám ukazuje, za to stojí. A samozrejme tá najväčšia odmena by mala prísť niekedy v noci, okolo 1 hodiny. Takže verím, že to bude ešte dneska úplná šupa. Tak, a sme to stihli. Posledné lúče dnešného dňa. Priamo na Klaku. Je to nádhera. Neskutočné, fakt krása. Kto to nezažil, to nemôže ani pochopiť. Vlasto si robí selfiny. I'm Bear Grylls, and I'm going to show you what it takes to get out alive from some of the most dangerous places on earth. Vážení diváci, vítajte v tomto dobrodružnom okienku, kedy si ukážeme, ako zapáliť oheň pomocou kresadla. V prvom rade potrebujete kresadlo, v druhom rade potrebujete kamaráda, ktorý nazberá drevo. Že je kamarát? Potom potrebujete podpál. Podpál je volačo, čo podpálite. Väčšinou to býva brezová kôra alebo niečo veľmi suché. Keďže mne sa to vôbec teraz nechce hľadať, ani som sa na to nepripravil, použijeme toaletný papier. Použijeme čo najtenšie konáriky suchého dreva. Mini kresadielko. Kolega tu má iba mikinu. Nechcem nič hovoriť, ale príprava do hôr je to najdôležitejšie, ale on dneska povedal, že bude český turista. Takže poďme! A ja som to dokázal! Ono to horí. Hey, that's pretty good. Je toto ostatné a bude to super. To bolo skoro do obočí. Vážení moji subscriberi, takto to vyzerá na Klaku, keď horí ohník. Je to skoro idylické. Chýba tu už len jedna vec a to je... To je ono. Ako len krásne plieska ten bič. Á! Horím! Takže máme po východe slniečka, už nám tu pekne svieti a hreje. Vlasto to hlavne cíti, že tu svieti a hreje slnko. Bola to tuhá noc, studená. Zhodno to, aká bola noc? Noc bola veľmi studená a oheň nepomáhal. Kto to vymyslel? A my sa ideme pobaliť a ideme dole. Auto máme až hen tam úplne ďaleko. A ide sa do roboty.
môžem to konštatovať tak, že dnešné podmienky boli 100%, čo sa týka fotenia. Mali sme západ slnka, celú noc mliečnú dráhu a východ slnka, perfektný. Hlásime sa už od auta, naše výstupné stanice. Boli sme na Klaku, ktorý je tam. Skala. Tam sme dneska spínkali. Viac menej. Tu vlasto sa dáva do civilu. A týmto ukončujem dnešný vlog. Dúfam, že sa vám páčil. Ak sa vám páčia takéto výlety počas bežných dní, tak nezabudnite dať like, zdieľajte, komentujte, kam by som mal ísť na budúce, alebo ak sa chce niekto pridať, tak kľudne mi môže napísať, ja budem len rád. A tak, takže ahoj, čau.